Tak čaute ľudia, vítam v mojom ďalšom videu a dneska si zahráme nič iné len Among Us. Takže poďme na to. Poďme dať play online a nájdeme si nejaký pekný server. Tuto by bolo ideálne. 2 impostory, not bad, dobrá rýchlosť, perfekt, môj obľúbený skin, farba. Dobre. Ale sme inžinír. Máme reaktor a electrical storage. Kablíky. Další kablíky. Tak. Security. Ďalšie koly. To je reaktor Simon Says. OK, Simon Says. OK. Vlastne to nemohol dať. Zlepším to dať, nemohlo. Idem počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Potom čo máme ďalej? Máme elektrikálu. Dúfam, že nenájdeme telo. Poďme to opraviť. Ťuká sem každý. Aha, už to odpravili. Takže do electrical watch people. But I don't care. To rýchlo opravia. Hovorím. Takže toto. Rýchlo downloadneme. Elektrika idú my tables. 100% za 3, 2, 1. Boom. Let's go. Venujeme sa najbližšie. Bolo to najbližšie za mňa. Tak. Ideme ešte rýchlo downloadnúť. Data. A bude to tam naraz taký... Odkiaľ bolo telo? Vráťme sa trochu naspäť. Bruh. Bruh. No, je to ešte nezavízaný. Bakry. No, si zelený. Bro, ja to nesom. Ale keď ma vyhodia, tak neviem. No čo? I don't think like... Presne tak. What? Traja na mňa vôtli. What? To nie je fair. Skipped. Budeme dokončiť môj last task a môžeme ísť tak kamerky. Upload data. Really? Prečo teraz? 83069. To. A niekto zabil? To. Wait. Green, purple, all clean, yes sir. Yes sir. But I think this is prečo na mňa? Really, ja to nie som. What the freak? Teraz ma naštvali. Už rada by som si dokončila môj task. Posledný. Idem dolu. Som si to fakt rada. Ja sa chcem vemnúť. Musím special. Idem si dokončiť môj posledný task. Konečne po 2 rokoch. On ma zabije.
že ma zabije. Hej, prečo som tu dvakrát? Hej, what the flip? Opa. Prečo som tu dvakrát? Hej, no tak necháme ma tu, idem za ním rýchlo. Rýchlo, lebo viem, že on zamkol za sebou. Nie. On sa môže eventnúť teraz, ale ja som tam bola dvakrát. Ježiši Kriste. Ja som vedela, že to je modrý. Ja som na ňom mala aj tušák. Kill just happened. Where? Je to blue? No. Blue is... Prečo som ju... Yep, nie je to Maru. Nie je to Maru. Nie to ľúbim. Prečo šoty? Nechápem. Love your last night, pasta. Ja viem, že on nebol impostor, lebo asi nezabil. Bože. Najprv ja som bola Susi Pussy a potom takto ma zabijú. Really? Really? A tu na moju salámu sa pozrite, aký je smutný. Kde je modrý? Chcem ho nájsť. Blue. Vidíš, tu je zas dvakrát. Pozri, ako uteká. O nebože. O môj bože. Čo tam je telo, more. Bože, on prešiel telo len tak. Oh my god. Ach, môj bože. Was acted. Caj. Idem modrého hantiť. Aha. Oj, on sa zastal na Maruna. Kde sa ventne on? Zas na neho, neviem, čo s ním má. Najbežnej dúfam, že si neumyslí, že to je on. Prosím, že nebudú si... Good job. Všetci. Yep. That's good. Takže ľudia, pokračujeme. Som späť. Poviem na to, že si tu otvorím čipsiky, pardon za tie zvuky. Napíšte mi váš najobľúbenejšiu príchuť čipsov do komentára. A ja na to dám srdiečko. Ja mi ukradol falbu. Tak si dám za... Tak nič. Bude modrá. Poďme na to. Let's go! Sme impostor! Máme swipe card.
Tak. Do elektrikalu rýchlo. Let's go. Perfektne. Ok, každý odignoroval. Chvála Bohu. Musíme dať porádny play. Musíme tu niekoho počkať. OK. Nie, on sa ventol preč. To je. Let's go. Viem, že som práve teraz vyhodila vlastného. Vieme, že to sú ventiáci. Čo už je? Matka rozobrala, že som to ja. What the fuck? Chápem, on musí podvádzať. Musí nejak hackovať. Teraz nechcem byť impostor. Let's go. Detektív. OK. O, to tak cute. Z druhej strany nikto není. Telo!